Ja vítam pri ďalšom videu, máme tu menučko a zaujal ma ten názov, prečo ostal Miro polonahý, to akože je extrém, takže môžeme si to pozrieť. Možno to aj vás zaujme, takže môžeme to zapnúť. Ahojte, ja som Nasťa, mám 20 rokov a pochádzam z Bratislavy. Čaute, som Miroslav, mám 22 rokov a som z Liptovského Mikuláša. Študujem na vysokej škole ekonómiu a podnikanie a taktiež robím tlmočničku. Chodievam do Žena sa rada zabáva. fitka, streamujem raz za čas. Fú, ale chalanisko docela nabitý bez trička. Tak to vyzerá byť taký, že sa hanbí. Naposledy som streamoval CS-ko alebo PUBG. Ale tak pôsobí na mňa tak, že keď sa ťa v 5. triede opýtajú, že povedz nám svoje meno a vek, tak je taký, že ja sa volám Jožko a rád čítam knihy. Môjho partnera si predstavujem asi ako celkom spontánnu osobu, keďže aj ja som. Moja ideálna priateľka by mala byť hlavne komunikatívna. Moja zlá vlastnosť je, že som asi celkom ukecaná a niekedy to môže niekomu prekážať. Do menučka som sa prihlásil kvôli tomu, že som sa Ukecaná? Však práve, že aspoň nestoj reč. nudil v zahraničí v Holandsku s kamarátmi. Do menučka som sa prihlásila preto, lebo mi to navrhla moja kamarátka, ktorú som najprv úplne že vysmiala, ale potom, keď som sa večer doma nudila, som sa prihlásila. Sú ale simpoši však. No či si budú sympatickí aj navzájom, uvidíme už po prvom chode, ktorý servírujeme na slepo. Čo je na predjedlo? Ty kokos, to ma Ahoj. zaujíma. Ahoj, Ako sa Jaj, voláš? Miroslav. Ja som Nasťa, teší ma. Nasťa? No aj mňa. To je také ukrajinské meno. Nepôsobila ani hrubo, ani arrogantne, ale tón hlasu trošku mi nesedel. Čo ti nesedí na tóne hlasu, akože není v tej správnej tónine, ak si ty predstavuješ, alebo čo? Každý má nejaký hlas. Že nesedel mi hlas. A k čomu ti nesedel? Veď tam máš normálne že stenu, takže nemá ti ani že k čomu sedieť. Koľko máš rokov? 22, a ty? 20. Akože ja až takto vekový rozdiel neriešim, ale tak ja mám celkovo typ na takých asi mladších chlapcov, by som povedala. A odkiaľ si? Čo je na mladších Liptovský chlapcov? Mikuláš. Vzťah na diaľku pri vzdialenosti, ako je napríklad Liptovský Mikuláš a Bratislava, by mi asi až tak neprekážal. Myslím si, že sa pomerne rýchlo dá dostať aj z Bratislavy do Košic. Pomerne rýchlo, Si odkiaľ? ak ideš lietadlom. Z Bratislavy, ale pôvodom som z Ukrajiny. To, že je z Ukrajiny, Čo som povedal? Že má také ukrajinské meno, že Anastázia. Totálne. nebolo vôbec počuť na hlase. Nechcem moc ako rozprávať o tejto téme teraz, čiže tam... Čomu sa venuješ? Študuješ, pracuješ? Pracujem v elektre. Vo voľnom čase väčšinou buď streamujem, chodím do fitka, alebo len tak niečo hrám s chalanmi. Naposledy som sa hrala asi nejaký Friu, keď som bola 7. Ty kokos, Friu, kto si pamätá Friu, tak do komentára napíš Friu. Čo streamuješ? A Hry? áno, väčšinou. Streamerov pozerávam Resta. Dneska nespíme! Maťa a takedy opata a hocika. Kamo, on keby vedel, že čo robil opat, normálne, že 14-ročným dievčatám 15 vypisoval ty kokos a neviem, či dokonca s nimi nemal aj určité veci, ktoré by si nemal mať s takými a není to normálne. Ty čo robievaš vo voľnom čase? Chodím do fitka tiež a chodím aj plávať, aj tancovať. Čítam, že mám náladu, psychológiu alebo také niečo. Naposledy som čítala, kvázi začala čítať, ako sa ľudia hrajú, ale úprimne neviem autora. Aký máš názor na tetovania a takéto veci? Pohode úplne. Máš nejaké? 2 zatiaľ. A chceš viacej? 2. Mám 2 zatiaľ tetovanie. Teraz akorát plánujem ďalšie. Tetovania mám 2, mám aj Tetovania mám 2? To je akože čo za vyjadrovanie? jedného axolotla tu na ruke. Čo má? Axelotla, ty kokos? To je čo, nejaký Pokémon alebo čo? A ešte mám jedno z One Piece práve. Fú, ale ten bicák musel dobre napnúť, no podľa mňa chytil aj krč, chalan. Čo je toto? Tu na zase na ruke. Teda ty už neštuduješ? Nie, študoval som pol roka, aj v armáde som bol potom chvíľu nejaké.
V armáde bol, ty kokos, ale nezdá sa, že by bol v armáde. Vyzerá byť taký tichý, proste typek za počítačom. Fakt? Z armády som odišiel kvôli tomu, že to vôbec nebolo pre mňa. No a zobrali ma na vojenskú, kde zobrali aj kamaráta. Tak kvôli tomu som tam v podstate išiel. Akú zaujímavú otázku by som mohla myslieť. Normálne úplne, že trápne ticho tam ostalo, že nemali sa o čom baviť. Bali sa, že neviem, povedia nejakú kravinu pred tým druhým asi, alebo čo, alebo možno mali stres z kamier, alebo ja neviem. V podstate som bol nervózny celú dobu. Hej, bolo to vidno na ňom, že bol nervózny. Ale tak asi to je normálne. Koľkátku máš nohu? To je čo za otázku, že koľkátku máš nohu? Ja typujem, počkaj, on má tak 44. Ja mám 47, hej. Ja mám normálne, že nohu jak levák Bob. Fúha, 41, 2. Ty kokos, on máme detskú alebo babskú nohu. 41, normálne, alebo 2. Ja mám rovnakú. Tak ja som celkovo extrovert, čiže mne nevadí nejako rozprúdiť konverzáciu alebo niečo. Sice by som bola rada, keby ten človek viacej komunikuje, ale myslím si, že je to v poriadku. No, tak tu vidím tvoj celebritný crush, alebo teda tvoju. Poznám ju z videnia, ale neviem, ako sa volá. To je pohode, ani ja neviem. Ale tak máš teda asi radšej svetlé typy, či? Akože asi áno, ale nejako mi až tak na tom nezáleží. No a máš radšej dlhšie alebo krátke vlasy? Dačo medzi. Dačo medzi. OK. Dĺžka vlasov medzi je niečo potiaľ to, dajme tomu. Jakže toto je medzi, podľa mňa, že krátke, že sú tu a dlhé sú, že tu. Tak to není medzi. Podľa mňa medzi je, že nič není medzi. Proste buď máš dlhé alebo krátke. Nie je to náhodou zo Star Warsu, herec? Je to inak, no. Čiže to... Hayden, že... Hej, Christensen. Hej, že Anakin. Neviem, páči sa mi malý Anakin, nie malý, mladý. Malý! No, druhý opat. Dobre, a máš radšej bradu, holenie alebo strnisko? Ne, ona má rada chlpatú riť. Fú, asi oholené úplne, ale Neodhadol som ju. Hopa. neviem, akože brada fakt nie. Fúziky ako prikom, no niekomu sa hodia, niekto s tým vyzerá úplne zle podľa mňa. No, so zarastením sme sa až tak netrafili, ale atmosféra sa už začína uvoľňovať. Stlačí dvojica tlačidlo pred nimi, ktoré ich posunie ďalej? Je to tady. Nastia s Mírom sa teraz prvýkrát uvidia. Stenu dáme preč. Ja som zvedavý, čo na seba povedia, že keď sa uvidia, že ako ona zareaguje a on na ňu. Že či sa budú navzájom, akože budú si sympatickí. Ahoj. No, asi tak nejak som si ťa aj predstavovala. No ja úplne inak. Fakt? Bola zaujímavá. Bola zaujímavá, to je také suché. Prečo nepovie niečo viac? Bola zaujímavá. A ja som si nevšimol, ona tu má krížik, alebo čo to je? Napíš do komentára, že keď máš takéto copiky, či toto je normálne, alebo si to tam dáš custom urobiť. Úplne. Presal som si dlhé vlasy, rozpustené a... No, rozpustené úplne nie sú. Hej. Keď som ho prvýkrát zbadala, povedala som si, že to není úplne môj typ, ale že dám tomu šancu samozrejme. Ja som si hovorila, že budeš mať fúzy, alebo tak, že keď som to hovorila, že nie, a ty si ostal ticho, tak to bolo také, že som to tušila. No. Hopa, toto nevyzerá na lásku na prvý pohľad. Ale čo tak prvé zahryznutie? Servírujeme špecialitu šéf-kuchára, v ktorej dvojica zistí, či nad Ja som zvedavý, čo budú jesť, ty kokos, extrémne. vecami premýšľa rovnako. Že máme tu dvojice obrázkov a ideme si To ešte nejdu jesť? povedať, čo preferujeme. Čiže prvá dvojica je pes alebo mačka. No, Pes. tak raz, dva, tri. Prečo pes? No, akože mne to je skôr jedno, ale máme psov doma, čiže... Ja to takto pes. rovnako. Keď sme boli mali so sestrou, sestra mu dala meno jej Jessie a vlastne ešte máme Jo, je to mega pekný pes toto, to je nejaký ten slovenský vlčiak, alebo niečo také, nie? sestra má československého vlčiaka, ktorý má Československý vlčiak. meno Teo. Mám dvoch psov. Jeden sa volá Gela a druhý sa volá Boňa, ale majú prezývky ako
Jejko a Boňoňo, ale ten Počkaj, není náhodou, že Jejko iné pomenovanie nejakej zakázanej látky? Ak sa mýlim, tak napíš do komentára. Ak sa nemýlim, tak je to divné. môj girl boss pes je ten starší, čo je Ratlík, má nalakované nechty na rúžovo vždy. Jakže má nalakované nechty na packách vždy. Ten pes má reálne nalakované, že drápiky na rúžovo. Vyzerá byť, že je taký starší, ale jak mu reálne nemôže to ubližiť tomu psovi, keď mu nalakuješ nechty. Napíš do komentára, že či proste je to normálne lakovať psovi nechty, lebo ako ja to nerobím, mám psa, ale nelakujem mu nechty. A tak, je to proste môj pes, máme rovnakú diagnozu. Ďalšie je, že zdieľať si polohu alebo nezdieľať si polohu. Jasné, ja si zdieľam aj s kamarátmi, aj s ľuďmi, ktorí sú mi blízki, si zdieľame polohu. Je to také praktické. Raz, dva, tri. Mne to je v podstate jedno. Vo vzťahu mi veľmi, veľmi vadí nerozhodnosť. No akože ja si zdieľam polohu s celou mojou rodinou a takto aj s kamarátmi, čiže ja s tým nemám problém nejaký. Bude mi to nevadí zdieľať. Radšej si užívať voľný čas alebo radšej si zarobiť na nadčasoch. Tomu ver, nadčasy. Treba nadčasy, to sú peniaze. Vidíš, je sobota a ja natáčam video. Povedz, nadčas. Raz, dva, tri. No, ja neľúbim pracovať. Ja neľúbim pracovať, takže je to taký, že typický mladý človek tejto doby, hej. Ešte nech povie, že nech platím už 70/30 ako nejaká iná slávna osobnosť v nejakom nemenovanom podcaste, tak ako krížik. Keby to je práca, ktorá ma baví, tak robím aj tie nadčasy, ale pokiaľ to je niečo v nejakom obchode, tak akože Ježišmária, ani za 500 € na hodinu, fakt. Pred novým partnerom sa hanbím vyzliec, nemám hanbu. Raz, Dva, tri. tri. Pre mňa to je celkom intimná vec asi, takže... Pohode, keby YouTube nemá nejaké pravidlá, tak ja vám natáčam video úplne holý. Bez trička, ešte by som pri tom stál, pri tom stole, aby ste videli všetko. Kámo, pozri na to. Ona, aké má naložené jedlo. Tá tam má normálne ty kokos hranolky s nejakým kuracím, alebo čo to je, s nejakým mesom. A on tam má šalát s chlebom. Nevadí. Ale tak možno není hladný, tak si dal šalátik. Ale normálne, keby tam sedím namiesto neho, tak je poviem, že nechceš si to vymeniť. Že fú, vyzerá to naloženie, ako vymeníme si to. Máš rád. To, že si dal šalát, tak mi prišlo tiež také proste, že nie je úplne mužné. Čo? Však o tom akurát hovorím, čo na tom je nemožné, ty kokos. Však proste mal chuť na šalát, tak si ho dal. Možno za 2 hodiny bude mať chuť ty kokos na burger, tak si zajebe 2 burgery. Ty máš čo komentovať, čo si dal jesť? Tak ja keby komentujem, že ty si dáš šumku a nie salamu, že to není ženské. Chceš ťahať prvý? Môžem kľudne. No, tak ťahaj. Kto má v manželstve platiť za nájom alebo hypotéku? Nie 50. Prosím ťa, nepovedz, že je muž. Lebo pokiaľ žena zarába 20 000 € mesačne a muž 2 000, tak nech to platí tá žena. Ale zase, keď zarába muž viac, tak prečo nie? 50, ale obaja by mali niečo platiť. Akože Samozrejme. u mňa to je tak v rodine, že máme asi že spoločný rozpočet. Kebyže žena chce byť žena v domácnosti, aby som sa musel finančne starať, a až tak by mi to nevyhovalo, tým, že sa snažím teraz streamovať a moc toho nezarábam. Takže aj všetko, čo vlastníme, tak všetko spolu, hej. Takže to nejak nerozdielujeme. Asi v budúcnosti by som chcela, aby to tak bolo. Ak by si mala opísať svoj ideálny sex jedným slovom, aké by to bolo? Jednoznačne by to bolo slovo stojka. Jedine v stojke. Sex pre mňa není tabu téma, ale myslím si, že je to osobná vec každého. Tak ja opíšem, že láska. Tako pekne odpovedám. Nejdeš opisovať? Jedným slovom, hej? Netuším. Tiež slovo. Ak by si mohol mať sex v kostýme, aký by to bol? Asi Kámo, ja viem. Ja by som bol v kostýme Šreka. ten vojenský outfit, keď som bol vojenský. No akože to sú také otázky, že rozmýšľam viacej ako v škole asi. No, asi stvorec.
Tak dajme tomu, že Spidermana. Tiež v pohode. Či by som mal sex so Spidermanom? Asi... Asi skôr nie. Prečo skončil tvoj posledný vzťah? Ukončil som to a cítil som to tak. Zišli sme sa v dobrom a asi tak. No, môj skončil, lebo bol akože dosť dlhý, už sme si asi až tak nerozumeli a boli sme hlavne spolu od 15. S bývalým sme boli skoro 4 roky spolu. Vyrastali sme spolu, odovzdali sme si asi všetky veci, čo sme potrebovali a vlastne ako sme si už nerozumeli, tak sa zalúbil do inej baby, ako keby čo problém, hej, ako v podstate sme sa rozišli v dobrom, by som si tak povedala, že bol to ťažký rozchod, ale nehneváme sa ani jeden na druhého. Akú najhoršiu vec si kedy povedala svojim rodičom? Keď som bola menšia, tak som si zvykla povedať mamine, že prečo si ma porodila, na čo, že keď ma nechceš, keď si na mňa zlá. A akože ona mala veľmi ťažký pôrod, hej, so mnou a tam bola fakt, že 1% šanca, že prežijem a vždy ju tak urazilo, že jej niečo také poviem. No, tak asi to. Ja doteraz ešte ani nenadávam pred rodičmi, aj keď vedia, že dosť nadávam dakedy. Moja obľúbená nadávka je tá, ktorú si nemôžem povedať ani na Twitchi. Ale celkovo ani keď som bol malý, tak som ako nič takto Kokot do piče. pred nimi nerozprával na nich, lebo vlastne moji rodičia sa rozvedli, keď som bol malý, tak som nechcel byť ešte viac. Akože hnusný na nich. Akože prečo nejedia? Však majú tam chalku jak blázen a oni nejedia. Deti vedia byť zlaté, aj drzé. Akí budú Miro a Nastia pri predposlednom rozhodnutí? Pokiaľ chcú ochutnať z dezertu, musia to ukázať ich Ja snažím sa posunúť ďalej. tabulky. No, tak ja som zvedavá celkom. Teším sa tiež aj na tú hru. A ja. A inak, baví ťa toto menučko? Vyskúšať si ho môžeš už aj ty, na rande či s kamošmi na káve, už teraz. Refresher ti prináša skvelú kartičkovú hru. Som to tak vedela, mne sa toto snívalo pri sám Bohu. Na tou úlohou som sa zamýšľala už včera, keď som kúkala menučko. Čo je kurňa úloha? Ja som nevidel už dlho žiadne menučko. Predtým tam nemali také koleso, takže by ma zaujímalo, že čo je to 50. krát. A úplne som tak rozmýšľala, že čo by to mohlo byť, ale fakt mi nenapadlo nič. No konečne, je tu. Dnes sme si pre dvojicu pripravili celkom nečakanú úlohu. Jeden z nich sa musí vyzliecť. Ak sa nedohodnú, rande končí. Ak sa nik nevyzlečie, rande končí. No a pokiaľ prekonajú hamblivosť, odmeníme ich finálnou otázkou. Mali by sme sa dohodnúť, kto z nás tu bude. A ja ako žena hlasujem za teba. Asi mi na chvíľku napadlo, že by sme to mohli ukončiť, lebo tak ako som spomínala, ja by som sa nerada vyzliekala asi úplne niekde takto pred kamerami ešte hlavne. A vlastne si ešte spomínal, že sa nehambíš pred niekým vyzliecť, takže nech sa páči. Aha, chalán si úplne podkopal nohy. No nič, tričko dole hneď. Bohužiaľ, ideme na to. Mohla Ona fakt zatlískala. Ďakujem. Vidno, že cvičí. Ako sa cítiš v tomto momente? Sviežo. Sviežo. Sviežo, ako ruky tam má, ramena sú tam, cecky vidno, že chodí na benče. Nastia a Miro preskočili rovno na druhú metu a teraz sa musia rozhodnúť, či chcú spoločne pokračovať aj mimo kamier. Tentokrát ale Podľa mňa dajú obidvaja áno. musíme na tabulkách vidieť 100% súhlas, aby šla dvojica na skutočné rande. Čože? Toto ale musí byť strašne trápny moment. On dal áno a ona nie, takže on úplne, že yes a ona. Nikam nepôjdeme. Prečo dala nie?
Je mi to ľúto. Pohode. Ja toto strašne rado takéto hovorím. Asi som čakala, že napíše áno, ale myslím si, že to cítil rovnako ako ja. Že nie. V pohode, ja som tiež rozmýšľal, či Hej, dám áno, kvôli hlavne tomu tej lokácii. Že úplne v pohode. Rozhodol som sa dať áno asi kvôli stresu. Ale si zlatý. Jakže kvôli stresu, takže keď si vystresovaný, tak povieš, že áno, áno, chcem ísť s tebou na rande. Či ti jebeš, a keď nechceš, tak napíšeš nie. Ale nie ako, že ja by som si s tebou takto, že kľudne vedela pokecať alebo niečo, ale že asi to nefiluje na to rande, no. No, dal by som hej 7, okolo Dal by som, hej, 7 z 10. 7 bodov z 10. Mirovi by som dala tak 6-7. 6-7. 6-7, 6-7. Bodov z 10. Dnes to bohužiaľ nevyšlo. Nepomohla ani Mirova obeta. Tebe to ale môže výjsť so smart účtom. No dobre, máme tu koniec videa. Dneska to bolo také suchšie, čakal som od toho viac, od tohto menučka, ale nie každý deň je posvieteničko, jak sa říká. Takže daj odber, like a nezabudni do komentára napísať, akom obleku by si mal najradšej s X.